Dobrý deň, volám sa Martin Lesaj, som testerom slovenskej značky Delfin. Chcem vám predstaviť nový bivak Delfin Dual Zone. Bivak sa skladá z dvoch častí. Je to klasický bivak pre dve lehátka plus odopínateľná predsieň. Odopínateľná časť bivaku sa skladá z dvoch častí. Prvá časť je PVC, ktorá je proti dažďu, a druhá časť je moskytiera. Pridaním tejto odopínateľnej časti získame obrovský priestor v bivaku. Hneď za odopínateľnou časťou sa nachádza bivak. Bivak má 3 okná vpredu, jedno vzadu, všetky 4 sú vybavené moskytierou. Vnútri v bivaku sa nachádza ešte jedna miestnosť. Tá sa dá odopnúť a ideálna napríklad, keď máme malé deti a nechceme, aby ich doštípali komári. Táto zadná časť má samostatnú podlahu a vzadu je takisto moskytiera, takže dýcha cez zadné okno. Tak hovorím, keď ho odopneme dole, tak máme veľký bivak pre dve klasické lehátka. Takže keď si to všetko zhrnieme, bivak Delfin Dual Zone má obrovskú využiteľnosť. Buď ho použijeme ako klasický bivak pre dve osoby, môžeme použiť vzadu odopínateľnú miestnosť, napríklad pre malé dieťa, keď nechceme, aby ho doštípali komári, alebo si pridáme prednú odopínateľnú časť, ktorou získame obrovský priestor. Bivak Delfin Dual Zone každému vrelo odporúčam.